OK, tak by som vás rád privítal v našej šatni. Miesto, kde to všetko začína, kde sa to tu všetko rieši. Každý má svoju poličku, kopačky, rôzne. Každý má rád to svoje a každý si to stále drží, čiže udržiava. Snaží sa, aby to bolo všetko v cajku, čisté a pripravené na zápas a tréning. Poďme, prejdeme sa troška po šatni. Aby každý videl, keď sa otvorí šatňa, kto je tu doma, sa toto všetko riadi. No, každý má svoje miesto, každé svoje teplé miestečko, kde trávi so svojím susedom miesto. Moje miesto je toto. A hovorí sa, že od tohto miesta ľudia odchádzajú. Sedel tu predtým Ondrej Šourek, teraz v Poľsku. A vedľa mňa sedia moji kolegovia Maťo Krnáč, Maťo Ráková a spol, čiže sme tu všetci tak pokope. Čo povedať, no? No, sme tu všetci jedna taká veľká rodina. Trávime spolu všetok možný čas a všetky možné zábavky, ktoré sa nám dajú. Spoločenská miestnosť. Tu sa všetko koná, všetka zábava, všetko tvorba, príprava na zápasy. Akože naše kalčetko, slávne. Chodíme hodinu, hodinu a pol pred tréningami, aby sme si zahrali alebo zahrali si nejaké iné hry, robili si kávičku. Čiže tu sa to tvorí, tu sa utužuje partia a myslím si, že takto by to malo byť v každom jednom klube. Takže zahrať si možno karty, v ktorých ja mám osobne vždy šťastie a sa chcete pozrieť. Neveríte mi? Mám šťastie. Mám šťastie. No, čo ďalej? Naše slavné kávičky, momentálne tu nič nie je, ale tento prístroj nás zastupuje všetkých a stará sa o to Maťo Krnáč, náš pokladník. Sice nie je moc dobrá pozícia pre neho, pretože ho všetci brekli nám, keď treba zaplatiť pokutu, ale je to jeho práca, zvolili sme si ho a on je za to šťastný, aspoň sa nemôže. No, momentálne miesto, z ktorej ja trávim asi tretí alebo štvrtý mesiac najviac času a cvičím na týchto špinách, lebo z nich máš boli asi celé telo. Čiže táto miestnosť nám slúži na to, aby sme sa zdokonalovali, aby sme si precvičili ešte viac svoje telo a hlavne trávili čas aj s našimi fyzioterapeutmi Tomáš Lindner, jeho teplé miestečko. Čiže asi tak, stará sa o nás jak sa len. Ďalšia miestnosť, masterská miestnosť s kráskami, s krásavcami. Takto to tu u nás vyzerá. Opäť kamička, kavička. Žečus. OK, takže masterské stoly, masterská miestnosť. Myslím si, že je to celku fajn, že sa tu dá oddychnúť a odpočínuť si troška. Naša výuka, niektorých netrvá čas po každom jednom tréningu, ale moc sa nás tam nezmestí, čiže musíme si aspoň tak počkať na seba, vystriedať sa, ale niektorí dokážu stráviť pol hodinku, vykecať sa a potom sa tí ostatní na tú radosť zase nedostanú, čiže miestnosť netrvá čas asi určitá skupinka ľudí. No a tu máme naše jasličky, tu spinkávame, oddychujeme pred zápasom. Po tréningoch, odpočívare naša. Sauna. Páči. Ideme sa zahrať. A stoj. Ďalej, právno odtiaľto už je len tunel na ihrisko, kde sa to všetko koná, kde sa pečú všetky výsledky a kde sa snažíme dosiahnuť konečne niečo. No, miesto, kde nás všetci spovedajú, kde sa snažia z nás dostať maximálne možné informácie, čo sa týkalo zápasov a my sa im snažíme zreprodukovať to, čo sme videli na zápasoch a naše pocity z tých zápasov, hlavne podeliť sa s nimi, podeliť sa s verejnosťou o to, čo sme zažívali a čo budeme zažívať v ďalšom možnom čase, čiže asi miestnosť, kde sa naši všetci vypytujú.
a snažia dostať nejaké informácie. To je miesto, kde čakáme na zápas, čakáme s mužstvom hosťujúcim a pripravujeme sa na výkop, čiže to je naše kráľovstvo, náš štadión, naša striedačka, kde ja som momentálne tiež strávil nejakú svoj čas, svoju kariéru, čiže naše miesto, náš štadión a Paťa to zrovna, kde sedím, koučuje náš tréner, čiže asi najhorúcejšie miesto. Takže vítajte tu u nás na štadióne pod Dubňom, verím, že sa vám to páčilo.